Zdravím vás priatelia, vítajte pri dnešnom videu. Koniec roka 2025. Je už 2025. Fakt. Pána. Ten čas prebehol brutálne rýchlo. Máme strašné, ale strašne dobré čísla. Aspoň pre mňa. Pretože každé jedno číslo je pre mňa úplne že skvelé. A ja vám chcem veľmi srdečne poďakovať. No lenže ako vidíš, názov tohto videa je odkaz sám sebe si. Druhá časť. Vieš prečo? Pretože minulého roku, presne pred rokom, vyšlo video, kde som si nechal odkaz sám sebe si. Dosť často vo videách nechávam taký maličký odkaz. Niekedy je to niečo pre vás, niekedy je to niečo pre mňa, ale hlavne v tom minuloročnom bol odkaz pre mňa. Odkaz sám sebe si. Samozrejme je to inšpirácia od Stejka. Pozdravujem ťa, strašne dobrá vec to je. Nepozeral som ja toto video, ale idem si ho pozrieť s vami. Jaký odkaz som si nechal z minulého roka a zbucháme si to tak a nejaký odkaz si necháme aj na ďalší rok. Poďme pomaličky na to. Ja som si samozrejme to video stiahol do počítača, lebo ja som ho samozrejme nemal, veď mám nový počítač. To je jedna z vecí, čo sa stala tohto roku a nechce sa mi kúkať reklamy teraz, vieš ako. Môžem, nie? Však. No, poďme na to. Inak to bolo na konci špeciálu, hej, na Silvestra. Ja som si povedal, že si tu nechám taký maličký odkaz sám sebe si. Kajo, koniec roka 2024. 2024 rok si celkom dobre zvládol si celý rok fungovať. Mal si fest veľa problémov, možno si už na nich nepamätáš a to je dobré, pretože si sa posunul ďalej. Jasné, že sme ďalej, už sme za 1000, už máme 1000 a štvrť, hej, 1264 sa mi zdá. Perfektne to ide. Ja som spokojný. Máš tam 2000 odberov na YouTube? Nemám, Kajo. Bol pozitívny si bol. Máš už 2000 odberov, či nie? Nie. Keď nie, tak sa pozri, čo si zrobil zle. Ja viem, čo som zrobil zle. Seriál ešte nevychádza. To bude ten problém. Dúfam, že si spomenieš na prvý Silvester s Maťom a Kubíkom, kedy sa vymýšľal názov kanála, kedy sme riešili detaily, grafiku a tak. Nezabudni, aký si bol vtedy nadšený. Kámo, to bol najlepší Silvester, ktorý som zažil. Maťo a Kubík, to bola úplne perfektná partia a sme si riadne vychutnávali ten Silvester a jak sme zapájali mozgové bunky, aby sme to všetko naplánovali, v akých farbách pôjdeme, jaký názov kanála, ja neviem, asi do 3 rána sme nad tým špekulovali, na papier písali, perfektne to bolo, ale hlavne sme si to aj poriadne užili. Dúfam, že to nadšenie ťa neprešlo, pretože je koniec roka 24, dneska je Silvester a zatiaľ ťa to neprešlo. Jasné, že ma to neprešlo, veď aha, som tu, prekročili sme tu 1000, hej, budem to veľa spomínať, ale to nevadí, prekročili sme tu, nadšenie ma neprešlo a Sovieti to idú bomby, takže vôbec ma to neprešlo. Takže dúfam, že makáš ďalej, jasné. Aj v roku 2025, že si makal celý čas ďalej. Ano. Určite vznikli nejaké problémy, pretože máš také plány, že fú, čo seriál môže zmeniť svoj život dvojka? Ja viem, áno. Tu kúkaj. Nemôžem to ukázať. Všetko, scenár, všetko hotové. Dokonca dneska som si písal s chlapcami, čo robia niektoré tie mody, a už robia, no lenže vraj cez Vianoce nemodovali, no tak čo zrobíš? No nezrobíš nič, ne? Ale ku tým problémom ešte. Haslo červené svetielko, to je v pohode. A čo s tými problémami? No tohto roku boli veľké problémy, hlavne zdravotné. Všetci viete, že niekoľko mesiacov som sa neukázal na streame po operácii ramena, ale môžem povedať, že už je to takmer 100%. Tak 92% by som tomu dal viacej, nie. No ale hej, proste boli nejaké problémy, ale fungujeme ďalej. Videá vychádzali, počúvaj, to bol taký masaker pripraviť tie videá na tie mesiace dopredu, že dobre. A ani radšej sa ku tomu teraz nejdem vracať. Pozri sa, je Silvester a viem veľmi dobre, že už máš tam niečo pripravené, tak dúfam, že vychádza, že si to nepozmenil. Tú sériu Koštovky, možno si už na ňu nepamätáš, ale ja dúfam, že si ju poriadne obnovil, pretože nezabudni, ako ťa bavilo to točiť. Áno,
Koštovky ma strašne bavili točiť, to bolo úplne skvelé, proste vždycky nejaká nová hra, zo 2 hodinky pohráš, potom to natočíš, potom to zostrihaš, fajne nahypovaný, všetko je fajn. Kámo, vieš, koľko, jak do tej ceny hier idú hore. Vážne, vieš, jak idú hore. To je extrém. Ale hej, ako ste videli aj tohto roku, keď je nejaká špeciálna hra, niečo zaujímavé, tak áno, natočím to, ale tá hra ma musí chytiť za srdiečko, aby som to natočil. Chápeš, ne? Koštovky boli skvelé. A keď nie, tak by si mal obnoviť do ďalšieho roka. Malý fun fact pre teba. Točíš to už asi na 80. krát, ale to nevadí. Fajne, teraz na druhý. Dobre, ne? Dúfam, že máš o mnoho viacej trpezlivosti ako v roku 2024. Tak, ne. Nechaj jo. Máš tej trpezlivosti ešte menej, si výbušný, máš takú krátku zapalú štúru a keď ťa niekto nahnieva, jadrová explózia, rovno v hlave, v srdci, všade nervy. Hejže, Braňo. Tak dúfam, že si to trošku vytrenoval a je z teba lepší človek. Ja som dobrý človek, dúfam, myslím si to. Kajo, drž sa a bude dobre. Fakt vážne bude dobre. Drž sa a hlavne užívaj si túto cestu. Cestu si užívam. Priatelia, cestu si užívam. Strašne ma to stále baví a to je, myslím si, že asi to najlepšie. Je to úplná tlakovica. Baví ma to, keď zapnem stream, naraz tam vidím, jak tam prichádzajú, stúpajú čísla, akože ľudia, jak prichádzate, pozdravíte sa do chatu, keď príde niekto, kto tam je už dlhšie, tak hneď sa začnete zdraviť medzi sebou. Doslova budujeme skvelú komunitu. Ako ste si mohli všimnúť, keď ste na streamoch a tam príde niekto, nejaký toxický človek, veľmi rýchlo zmizne, veľmi rýchlo zmizne, pretože budujeme nie toxickú komunitu, ale priateľskú komunitu. Práve preto ja začínam videa, zdravím vás priatelia, pretože vás beriem ako svojich priateľov, ktorých baví, jak môj humor, jak moja šalená hlava, jak moja glupá hlava, jak to, že neviem poriadne čítať, pretože sa sústredím na hru, potom tam mám taký maličký četík, len pozriem, domyslím si niečo, akože to poviem a už ma zdrbete, že som to zle prečítal. No a čo, zblázním sa teraz, nezblázním sa. No, ale teraz, myslím si, že je najvyšší čas si dať odkaz na ďalší rok. Je to tu. Kajo, dobrá práca. Rameno, strašné problémy tohto roku. Strašné problémy. Bolo to celé zle, ale zvládol si to. A dokonca zvládol si za 2 mesiace pripraviť videa na 4 mesiace. Takže bez výhovorie, kamarát, a funguj. Mal by si dvihnúť frekvenciu videí na 2 videá týždenne. Celý tento rok si to ubral na 1 video týždenne, aby si to zvládal. Za to si dokázal za 2 mesiace zrobiť videá na 4 mesiace. Bolo to náročné, od rána do rána, jak sa povie, pomedzi to robota. Mákol si, ale zvládol si to. A teraz, ten ďalší rok. Ne 2000 odberateľov. Bude seriál. Chceme 3. Braňo mi tu kričí, že chceme 5. 5000 odberateľov. Pretože... Fuj, ty svinia. Jasne, že chceme 5000 odberateľov. Bude vychádzať seriál, môže zmeniť svoj život 2. séria, pretože vieš, čo by si chcel zrobiť na 3. sériu. Pozor na to. Už teraz máš plány na 3. sériu. A 2. ešte nezačala vychádzať, ty zmetku. Funguj. Takže, môže zmeniť svoj život. 2. séria bude úžasná. A dúfam, že už aj celá vyšla. A keď nie, tak ešte stále vychádza. Vieš presne, koľko tam bude dielov. Takže makaj na tom. A pri točení ti prajem veľmi veľa trpezlivosti, pretože vieme, čo to je. Aj ty to vieš, a ja to viem. No, ale poďme ďalej. Dokázal si kúpiť nový počítač. Strašne ti to skratilo pracovný čas. Je to úplne skvelé. Makáš na tom jak šrúbka. A prajem ti, aby si mal tých 5000 odberateľov. A aby ťa to stále bavilo, Kajo. To je ten základ. Pretože keď to bude baviť teba, tak baví to aj ostatných. A chcel by som ti spomenúť ešte jedno video, ktoré si nedávno natočil. Bolo to video zo Sovietov. Si to dal, že no cut video. Zrobil si tam 2 strihy, lebo si kašľal. To malo byť bez strihu. Ty, skašľaný. Dúfam, že už nefajčíš vôbec. Vape, nič, 0. Hej? Žiadne fajčenie. Cvičiť. Kajo,
teraz, tu, jak sedím, ja mám 65 kg. Dúfam, že ty už máš aspoň 75. Dobre? Cvičiť, žrať a baviť sa. Tento rok musí byť lepší, pretože 2024 si sa dosť potrápil, to rameno ťa zničilo, jak fyzicky, tak psychicky, ale 2025 bude tlak. Fakt? Fakt? Boha, to tak rýchlo idú tie roky. Dobre, takže 2025 ťa dosť potrapilo to rameno, 2026 na konci, toto keď budeš točiť znova, budeš mať 75 kg, budeš vyzerať takto, hej, a predáš nejaké merče možno. Hej. A bude ťa stále baviť tento YouTube. Strašne ti toto prajem a teraz sa, kámo, vidíme sa o rok. Ty zmetku jeden. To bude pecka. Myslím si, že stačilo. Priatelia, ďakujem vám krásne. Toto bol odkaz sám sebe si a poprosím vás like, poprosím vás odber a kľudne napíšte, čo som zabudol. Majte sa krásne a čaute. Počkaj, jak to robili niektorí? Huasa! Nie, čo si normálny, to tam nedávaj. Vypnúť, nazdar.